aby sa vám aj naďalej darilo tak, ako doteraz, aby ste boli aj naďalej prítomní, aby sa vám splnilo všetko, čo si budete prítomní. Dajte čapice na hlavu a odhodíte do výšky, áno, potom si zoberiete každý. Na hlavu, Martin. Takže môžeme. Tak šťastný krok. Hore. Bolo nám celé. Myslím si, že mu bude príjemnejšie. Uvyzniekame sa, pôjdeme to oslavovať, nie? A ešte raz fotím. Pani učiteľka, Saška sa plaví. Dobre.